Ty si absolútne vôbec nepochopil ten môj odkaz, ktorý som ti poslal. A keďže si ho nepochopil, tak teraz ho už pochopíš. Akože ty si myslel, že ja sa k tomuto nedopracujem, alebo že k tomuto neprídem, alebo že si to nevšimnem. Akože titulovaný, že starý dedo, to už som bol veľakrát. A popri tom mám ledva 40. Ale v poriadku, beriem. Dobre, môže byť. Ale aby ma niekto tituloval, že som Legolas krížený Schwarzeneggerom, akože brácho, to si zabil, to ti jedine môžem uznať, že to je úplne trefné. Aj keď v tvojom ponímaní to malo byť vtipné, no len bohužiaľ pravda je taká. Mareček. Ty si fakt myslíš, že keď budeš o mne roznášať takéto pičoviny, že ti to fakt niekto bude žrať a bude ti to veriť? Tých 5 ľudí, ktorých tam máš? Marek, v prvom rade ty vôbec absolútne nie si žiadny, ale naozaj žiadny reakčný kanál. Ty si len príživník. Príživník a trúbka. To ti poviem otvorene, ak je. Pretože tam nič medzi tým není. Bohužiaľ. Poďme si to ale rozobrať na drobné. Takže, ja som teba očiernil, to takým štýlom, ja si to musím čítať, lebo akože fakt, ja to hneď zabúdam takéto veci. Mne to úplne, že vyšumí z hlavy. Klamár, podvodník, a že chalana, ktorý za nič nemôže. Brácho, nehraj to furt na to, že ty si dement a mentolka. Lebo vždy, keď sa niečo deje a niekto príde na tvoje klamstvá, na tvoje sračky, ktoré si porobil, tak ty automaticky sa začneš obraňovať tým, že ty si chorý na hlavu. Brácho, ty si chorý na hlavu. Aj mimo toho ešte. To je tiež jedna z vecí. A že bolo na mňa podané trestné oznámenie za znásilnenie 3 dievčat zo Žiliny a 4 dievčat z Trnavského kraja. Haló? Fakt? Že o tom nič neviem. Ale dobre, poďme ďalej. Vo všetkých prípadoch som mal vraj dokázanú vinu. To je zaujímavé. Čo sa o sebe ešte nedozviem? Tieto dievčatá na neho podali trestné oznámenie, no u dievčat z Trnavského kraja to bolo dokázané, že mal s nimi pohlavný styk, čo on samozrejme poprel. Brácho, nikdy som žiadny sexuálny styk ani pohlavný styk nikdy nepoprel. Nikdy. Môžeš sa opýtať tých 100 žien, každá ti to potvrdí. Nikdy som ho nepoprel. Vždy som sa s tým chválil. No dobre, serieš si tam do huby. Lebo ako môžem byť trestne stíhaný, keď som mal dokázanú vinu, a že som to mal ešte aj dokázané. To už by som nebol trestne stíhaný. To by som sedel. A za znásilnenie 4 až 10 rokov. Čiže keď sa to stalo v roku 24-25, tak ja sedím. No dobre, no a ideme ďalej. Keby si to dievčata vymýšľajú, určite by si nebol odsúdený. No bol by som odsúdený. Ale nie som. Zaujímavé, že? Ďalej taktiež vieme aj to, že má dlhy či exekútora. No brácho, exekútora nemám. Dlh mám. Priznám sa, áno, mám. Voči tebe a tejto spoločnosti. Málo je nakladám. To je pravda. Je to klamár a podvodník, požičiava si od ľudí peniaze, ktoré potom aj tak nevráti. Marek, hovoríš o sebe? Že podľa seba súdim teba? Marečku, už minule som ti povedal, že keď chceš so mnou komunikovať, tak pod môjim videom je vždy odkaz na mail, kde môžeš kľudne napísať. A nebyť takéto nemehlo a takýto degeš a jednoducho posielať odkazy cez sociálne siete, ktoré poprvé u teba nemajú absolútne žiadny flow, to je jedna vec, nemajú ani žiadny, akože, že by ti to zvyšovalo čísla. A jednoducho mne to tak príde, že ty sa chceš akože, nie že priživiť, ja sám mám málo čísel, takže ako nemôžem povedať, že som nejaký veľký reakčný kanál, ale snažíš sa priživiť na mojom TikToku, pretože všetky tie videá boli stiahnuté z môjho TikToku, kde mám dosť sledovateľov. Ja tam totiž to už dlhšiu dobu nič nevydávam, brácho, ak si to nevšimol, a robím to z jedného jediného dôvodu. A to je ten, že chcem streamovať na YouTube. To je tá najdôležitejšia vec. Nevadí, ale keď to tak strašne chceš, ja nemám problém si zapnúť stream na TikToku a prísť s tebou do verejnej konfrontácie. Takže keď máš záujem, tak príď. Ja s tým nemám problém.
Dole v popise bude mail, kde mi môžeš kľudne čokoľvek napísať. A ne napísať odkazy na Instagrame. Pošli mi túto pestičku. Poprvé, troška by slúšilo sa slušnosti, a síce u teba, to je asi zbytočné. Dobre, Marečku, ešte teraz jedna vec. Všimol som si, že robíš aj distracky. Tak tu ti posielam jeden, vlastne takto. Tu ti posielam jeden s dobrým a fantastickým vizuálom. Pekné čítanie a plakanie ti prajem. Marek je z Považia. Toto je pre teba, keď s tebou sa už inak nedá. Marek, tu máš pravdu na tanieri. Môj odkaz si vôbec nepochopil. Krutá realita zdokladovaná na papieri, s kým sa hráš. Zbytočne som nezautočil. Žiadne filtre, iba pravda. Pozdravuje ťa RD Drago a jeho banda. Marek yes! Považia drsný čavo, zrovna ty niekoho súdiť nemáš právo. Mentolka bez vzdelania a roboty, raz a navždy ťa vyliečím z tej sprostoty. Ukážem ti silu temnoty, keď ty jeblina nevieš čo od dobroty. Marek je, čo klame a všetkých hojebáva. Tvoju adoptívnu rodinu a teba pozdravuje celá skurvená Bratislava. Marek je s jeho titulmi, buď taký dobrý a skontroluj si všade dátumy. Klamár, podvodník, žobrák, čo len love od žien cica. A keďže nekontrolka zabliká, už je kurva zlatokopka, čo mužov ničí. Čurák, na čom tvoj mozog fičí. Moja pravda ťa zničí. Ja viem, kto ty si, ale ty to zjavne nevieš. Tupelo, lopata, čistý dege. Vôbec nevieš, to som, nič nevieš o mne. A to ťa sere dostanem za ti do hlavy a budem ťa strašiť v sne. Druhé varovanie, tretie bude peklo. Buď konečne chlapanie, nemehlo. Smejem sa na tebe, aký si trápny, mozgovo a duševne totál prázdny. Nauč sa rímovať a používať svoj hlas. Nevyhrážam sa, upozorňujem, vykričím všetko na hlas. Marek je, čo klame a všetkých ujebáva. Tvoju adoptívnu rodinu a teba pozdravuje celá skurvená Bratislava. Buď taký dobrý a skontroluj si všade dátumy. Klamár, podvodník, žobrák, čo len love od žien cica. A keďže nekontrolka zabliká, už je kurva zlatokopka, čo mužov ničí. Čurák, na čom tvoj mozog fičí. Moja pravda ťa zničí. Ja viem, kto ty si, ale ty to zjavne nevieš. Tupelo, lopata, čistý degeš. Vôbec nevieš, to som, nič nevieš o mne. A to ťa sere dostanem sa ti do hlavy a budem ťa strašiť v sne. Pozdravujem ťa a prajem ti, aby si do rána kaktus sral a v noci sa od strachu znova nedošťal. Posledné slova, si odpad hyena a debil. Už rozumiem tomu, prečo ťa opustil aj ten, čo ťa robil.